Keď som sa dozvedel, že budem pracovať s Majkom, tak reagoval som veľmi pozitívne, tešil som sa. Ale samozrejme mal som aj také mierne obavy kvôli tomu, lebo Majko vlastne je prvý autista, ktorého reálne ja takto poznám a s ktorým som sa mohol stretnúť. No najprv som mal strach, ale začal som kúra prox pracovať. Keď sme pracovali prvý deň spolu, nepoznali sme sa s Majkom, nevedel som, ako môžem reagovať, ako správne s ním komunikovať, ale prišiel aj s vlastnou asistentkou, Andrejkou Kozovou, ktorá akože ho doprevádzala. A bolo to také spontánne, že sa zaprv zoznámili, čo robí Majko rád vo voľnom čase, čo robím ja. Potom sme si predstavovali produkty, celý sortiment. Kefky som pomohol vykladať. No aj pasty. Dávid Komar to naučil. Bolo to iné, ako keď zaučám svojich nových kolegov, tak pri Mekovi som si uvedomil, že musím ísť na to pomalšie, klásť viac trpezlivosti, vysvetľovať trošku jednoduchšie tie naše produkty, či si to vie predstaviť, že bude ponúkať zákazníkom. Navzájom si pomáhame a dopĺňame sa. Sme dobrí parťáci. Tak Mekova prítomnosť na pracovisku určite zmenila k pozitívnemu, lebo povedzme si úprimne, že nie každý deň je rúžový, že sme hneď plný energie z rána a podobne. Ale keď prídeme aj do práce, tak akože tam už to je hneď, že energia vstupne na 100% až nie na 120%. To je fajn pracovať s Davidom. Spätná väzba od zákazníkov je veľmi pozitívna. Dostaneme koľkokrát poďakovanie, že si to vážia tí zákazníci, že pracujeme aj s nevyhodnenými. Veľa ľudí spoznal. Som spoznal dobrých ľudí. Pre mňa je to veľmi dôležité, aby ľudia ako Majko pracovali. Je to super možnosť takýmto spôsobom im dať tú možnosť sa viac dostať do toho sociálneho života. Samozrejme tam získajú nových známych, nových kamarátov, priateľov, čo ich podľa mňa určite vlastne posúva vpred, lebo sa z toho tešia. Mám dobrý pocit, že sa mi v robote darí. Si viac verím, som samostatnejší.